Zástupcovia vedenia mesta prijali zástupcov katolíckej, reformovanej a baptistickej cirkvi, dekana Lásla Eleka, reverendku Žužanu Fazekaš a duchovného Zoltána Kakaša. Stretnutie sa konalo pri príležitosti, že po morovej epidémii presne pred 300 rokmi postavili na Klapkovom námestí oproti Zičieho paláca sochu Svätej Trojice. Iniciátorom tohto bol farár Jánoš Čerko, ktorý vtedy oslovil vedenie mesta na postavenie diela, ktoré je dnes vlastne najstaršou sochou na verejnom priestranstve mesta. Ako uviedol primátor László Štubendek, súsošie je dominantným sakrálnym umeleckým dielom, ktoré prežilo strasti dejín, zemetrasenie i záplavy. V minulosti bolo viac soch zrútených, ale socha Svätej Trojice zostala a to môže považovať za akýsi zázrak. Na soche je od počiatku možno vidieť tieto isté postavy. Na vrchole stĺpu súsošie Svätej Trojice a na podstavci postavy piatich svätých. Dielo bolo niekoľkokrát zreštaurované, naposledy v minulom roku. Na záver stretnutia sa hostia zapísali do kroniky mesta a následne predstavitelia jednotlivých cirkví požehnali obyvateľom nášho mesta.